Ahojte, vítajte pri ďalšom Travel podcaste. Dnes sa budeme rozprávať o trošku iných témach, možno na aké ste zvyknutí. Budeme sa rozprávať s Jakubom Šankom o komunitách LGBT v Argentíne a o komunitách LGBT na Slovensku. Možno to budeme trošku porovnávať. Ďakujem veľmi pekne, Jakub, že si opäť prijal pozvanie sem k nám do Started Upu. Ahojte a ďakujem veľmi pekne, že ste ma znova kontaktovali. Vždy hovoríme, veľmi rád sa znova nejako takýmto spôsobom dostať na Slovensko. Takže zdravím svoju rodinu, kamarátov, ktorí veľmi malo ma počujú rozprávať po slovensky cez médiá, pretože čo ma vidia, tak to sú len v Argentíne a vždy rozprávam po španielsky, takže majú tu možnosť počuť ma po slovensky. Tak tiež by som chcel na začiatok sa ospravedlniť, ak by som mohol. Ak niektoré slova mi neprídu, už 5 rokov tu žijem a niekedy mám problém komunikovať v slovenčine, pretože nemám ju už tak naturalizovanú ako predtým, ale vždy sa snažím, aby ma bolo rozumieť. Ale ja mám pocit, že aj pri tom predchádzajúcom podcaste si mal problém, že ja neviem, s 1% slov, že to bolo úplne super, takže nemusíš mať vôbec toho strach, keby nie, tak povedz po španielsky alebo po anglicky, je to úplne v poriadku. Tak poďme si to najskôr teda nejako povedať, že ako je to na Slovensku, ako je to v Argentíne. V Argentíne teda sú legalizované partnerstva, manželstva rovnakého pohlavia a taktiež sú tam aj povolené registrované partnerstva. Aký je medzi týmto rozdiel? Kde sa to líši vlastne, to manželstvo a to registrované partnerstvo? Takže, aby sme rozlíšili tieto dve inštitúcie, čo sú vlastne registrované partnerstva, ako ich poznáme v Európe a ako sú napríklad tu sa to nazýva civil union a potom teda manželstva, ktoré matrimonio igualitario, keď je vlastne rovnocenné manželstvo. Aby sme rozlišili tieto dve inštitúcie, prvá je vytvorená, čo je manželstvo, ktoré má základy vlastne v histórii, je to vlastne určitý právny akt medzi dvoma osobami, ktorý má históriu veľmi, veľmi veľkú. Je hlavne založený kvôli základným veciam, aby vlastne pred zákonom manželia mohli vlastne existovať ako jedna osoba, čo sa týka majetku, taktiež potom, čo sa týka rôznych situáciách, ako napríklad teraz počas koronakrízy, kedy vlastne manžel je tá prvá osoba, ktorá má tú moc rozhodnúť o tom, či sa dá respirátor, či nie. Je to jediná osoba, ktorá vlastne najbližšia osoba, ktorá môže navštíviť niekoho. Kdežto v civil union, teda v registrovaných partnerstvách, sa uznávajú len niektoré časti týchto práv a povinností, ktoré vlastne vyplývajú z manželského zväzku. Preto práve je vlastne vytvorená nová inštitúcia, no? Nie, pretože keby to boli rovnaké práva, tak sa nemusí vytvoriť nová inštitúcia, len sa vlastne rozšíri na ďalšiu skupinu ľudí. Niektoré veci, ktoré bohužiaľ v registrovaných partnerstvách chýbajú, dedičstvo, chýba tam otázka o týchto veciach, kto je vlastne ten zákonný zástupca počas niektorých situácií, zdravotných situácií. Taktiež tretia vec, čo vlastne sa dotýka aj mňa, v registrovaných partnerstvách nie je riešená imigrácia. Takže vlastne tým, že niekto uzatvorí registrované partnerstvo, partnerovi inej národnosti nepovoluje priamo imigrovať a pohybovať sa po tom území toho štátu, kde vlastne bola táto inštitúcia uzavretá. Tu v Argentíne existujú obe, kdežto už po roku 2010, kedy bolo uzákonené rovnoprávne manželstvo, táto inštitúcia vlastne zostala pod tým manželstvom, pretože za prvé nebola aplikovaná celú krajinu, pretože to bola inštitúcia vytvorená na prvýkrát len tuto v Buenos Aires a niektoré mesta si ju prevzali, niektoré nie, nebola povinná. A ako hovorím, nezahrňovala všetky tieto otázky, ktoré myslím, že ľudia z mojej komunity a ľudia nielen z našej komunity celkovo potrebujeme riešiť. Pretože manželstvo nie je len nejakým tým aktom lásky a tým, že ľudia chcú spolu žiť. Je to tiež aj určitý právny akt, preto tiež aj vlastne
v právnych listinách, pretože musíme si niektoré veci zabezpečiť, nie len čisto z tej materiálnej stránky, ale tiež čo sa týka detí, čo sa týka potom vlastne tej zodpovednosti, keď niekto je v nejakom kritickom zdravotnom stave, o možnosti imigrácie. Tam je ten rozdiel, že vlastne tá Civil Union sa vytvorila len aby sa vlastne, ako by som to povedal, len aby sa trošičku zatvorili oči niektorým ľuďom. Lenže nerieši, viac menej nerieši nič. Takže pre teba bolo vlastne úplne najvýhodnejšie a jediné, čo si ako keby, s čím si sa odbral od všetkých nejakých problémov, bolo vlastne to manželstvo. Asi si ani nerozmýšľal nad tým partnerstvom. Ešte, Miki, ja keď som tu prišiel, my sme si, tu je ešte tretia vec, oni tu majú tento právny poriadok trošičku rozšírený. Tu je niečo, čo sa nazýva Union Convivencial a je to vlastne potvrdenie o spolužití. Tak nejako by som to nazval. A na to, aby som vlastne ja dostal imigračné povolenie, tak sme si museli vytvoriť túto inštitúciu, aj keď potom sme sa vlastne vzali, takže tým pádom vlastne táto inštitúcia vlastne zostala. Nemala by. Ako to vyzerá, keby ste si chceli napríklad adoptovať dieťa tý s manželom? Je ten proces presne taký istý ako pri heterosexuálnych pároch? Tu vždy v Argentíne, čo som si vyzistil, zákony o adopcii boli vždycky, nikdy nerozdeľovali medzi pármi homosexuálmi alebo heterosexuálmi. Tu bolo vždycky, že tí, čo mali homosexuálne páry, adoptovali ako slobodní ľudia, ako teda nezadaní. A počas, vlastne, keď sa vlastne vytvoril zákon o rovnoprávnom manželstva, tak tiež samozrejme, pretože adopcia hovorila len o manželoch, kde vlastne v španielčine manželia boli ako partneri. Neni sú definovaní na Slovensku ako muž a žena. Počkaj, teraz sa strácam trošku. Na Slovensku manželstvo v právnom poriadku je definované ako... Ako muž a žena. Áno, a v Španielsku ani v Argentíne to tak není. Tam proste nie je určené, že manželstvo tvorí žena a muž. Tam je určené, že manželstvo tvoria dvaja ľudia. Presne tak, dve osoby. A presne aj v sobašnom liste je niečo ako partner 1, partner 2. Tak to je oveľa jednoduchšie v tom prípade. Presne tak. Nerobí sa tento rozdiel. A čo sa týka adopcií, ten proces je presne taký pre páry rovnakého pohlavia, takisto pre heterosexuálnych. Ten proces je dosť zložitý. Tuto trvá od 2 až do 4 rokov, kde samozrejme musíš preukázať, že máš dobrú hmotnú zásobu. Zabezpečenie. Máš zabezpečenie, presne tak. Že máš prácu, že ten vzťah je kvalitný. Ak teda vstupuješ do adopcií s partnerom, že to manželstvo musí byť stabilné, musí mať určité aj nie tak časové rozmedzie, ako samozrejme sa robia rôzne testy, sa robia rôzne pohovory, tak tiež musíš prejsť celým tým kruhom, aby si pochopil trošičku tú adopciu, že adoptovaním dieťaťa si neadoptuješ dieťaty pre seba. Ty vlastne tomu dieťaťu dáš novú rodinu. A tak to musíme aj chápať. Ja mám záujem adoptovať si dieťa, aj keď teda ja teraz počas mojej kariéry to trošičku oddialujem, pretože tým chcem si ho adoptovať tedy, keď vlastne budem samozmu venovať. A začínam, tiež to tak snažím sa tak brať, že pre mňa adopcia není vyriešení môjho problému. Že ja z nejakých biologického hľadiska nemôžem mať dieťa. Musím to pochopiť tak, že tá adopcia je hlavne pre tie deti, ktoré nemôžu mať rodinu. A mali by sme to pochopiť tak, že myslím si, že to dieťa, ak si má vybrať zostať v detskom domove alebo ísť do rodiny páru rovnakého pohlavia, myslím si, že asi vieme, aká by bola odpoveď.
Čo sa týka takých tých úradných vecí, keby ste si vy teda už adoptovali dieťa, tak by ste v tých papieroch boli uvedení obidvaja ako otcovia vlastne, alebo tam ani nie je taká nejaká kolónka? Je presne tak, je ten rozdiel, že v španielčine nepoužívajú pojem otec, matka. Používajú rodičia. A je rodič jeden, rodič dva. Takže vlastne tam sa vôbec nerozdeľuje, kto je otec, kto je mama. Ani v podstate pri tých heterosexuálnych pároch, že dieťa nepovie, že idem za mamou? Tak to môžu povedať, ale hovorím v tej listine, kde vlastne ty žiadaš o adopciu, je rodič jedna, rodič dva. Takisto ako v rodu, neviem, či majú rodné listy tu, ale majú tu, to sú také knižky, rodinné knižky. My sme tú knižku dostali pri uzatvorení manželstva a tam vlastne do tej knižky sa ti budú zapisovať všetky vlastne tvoje deti, vnúčata a tam je presne kolónka rodič 1, rodič 2. Po tom roku 2010 to vlastne celú tú, akú máme my vlastne tú štruktúru rodovú, to vlastne rozbili, aby vlastne sa nikto nediskriminoval. A začali to teda nazývať ako rodič 1, rodič 2. Potom samozrejme už dieťa, keď je v rodine, či ho volá mama, či ho volá otec, to už je proste, to už je každého osobná vôľa. Niekto preferuje volať, že ho volajú menom. Poznám kamarátov a kamarátky v klasických heterosexuálnych vzťahoch, kde vlastne mamu rodičia volali menom a neznamená to, že ten vzťah medzi tými dvoma osobami je o niečom inom, ako som mal ja s mojou mamou, kde som mu volal slovom mama. Uh-huh. Aký by ste mali problém, alebo ako by to vyzeralo z tej právnickej stránky, keby si prišiel ty s mužom na Slovensko? Tam je jeden veľký, veľký problém a vlastne preto aj z jedného dôvodu sme tu. Teraz samozrejme tu mám prácu, som sa tu zabýval, je to o niečom inom, ale začal som tu hlavne z toho dôvodu, že prvý problém sú imigračné problémy. Nemôže prísť na Slovensko viac ako 30 dní, čiže 90 dní je vlastne môže prísť len ako turista, takže to je jeden veľký problém, že ho nerozpoznávajú ako partnera. Druhý, čokoľvek sa mu môže stať na Slovensku, z toho zdravotného hľadiska môže mať dopravnú nehodu. Mňa ako osobu, ktorá je zosobášená a je uznávaná v ďalších 40 krajinách sveta, by ma nenechali nie rozhodnúť ani o ňom, o jeho zdravotnom stave, ani navštíviť, ani nič. Nehovoríme o tom, čo by sa dialo, keby sme prišli s našim dieťaťom. Tam je to o tom horšie. Dopotom, pretože keby sme prišli ako partneri, on sám o sebe, pokiaľ by mohol, môže rozhodnúť. Mm-hmm. Ale keby sme prišli s dieťaťom, neexistuje nikto, kto o ňom môže rozhodnúť. Ani ja, ani on, a ani to dieťa, pretože je neplnoleté. Kto potom rozhodne? Štát? V podstate, lebo ani ty, ani on nie ste u nás registrovaní ako jeho nejaký teda rodič, alebo otec, alebo čokoľvek. Takže v tom prípade netuším, kto by o tom rozhodoval. A toto je asi problém samozrejme aj na Slovensku. Práve tých ľudí, ktorí majú adoptované deti, alebo teda majú ich nejakým spôsobom pri sebe. Ono najväčší problém, to čo ja vidím, bohužiaľ, je trošičku chyba v komunikácii. Je veľmi, veľmi málo informácií, veľmi málo správnych informácií, ktorým by sa ľudia mohli dostať. Napríklad je veľmi veľa hoaxov tam jen v tejto sfére. Napríklad jeden je, čo by som teda mal spomenúť, ľudia používajú argument, akože dve osoby rovnakého pohľavia vychovajú homosexuála. A ja na to odpoviem vždy jednu veľmi, veľmi dobrú odpoveď. Ja som tiež homosexuál a mňa vychovali dvaja heterosexuálni rodičia a neurobili sa mne heterosexuála. Že to nemá v podstate vôbec žiadny vplyv. Áno, hej. Ako miešať hrušky s jablkami.
Sú v Argentíne, alebo boli niekedy v Argentíne, máš o tom informácie, nejaké petície voči tomuto, že ľudia s tým jednoducho nesúhlasili, že bol nejaký boj za to, že tak toto už je priveľa? Vieš čo, ono to bolo zrovna vtedy, kedy sa debatovalo o zrovnoprávnom manželstve, kedy to prechádzalo prvýkrát cez kongres a opozícia začala vytvárať referendum, chceli mobilizovať ľudí, pretože zrovna používali tento argument, že zrovnoprávnenie manželstva homosexuáli a homosexuálne páry môžu vlastne si adoptovať deti, lenže nezískali dostatočný počet podpisov a to referendum vlastne ani nebolo vyhlásené. Potom, ja si myslím, že viac ako referendum poznáme, že je to vlastne hlas ľudu, ktorý môže v jednej určitej téme rozhodnúť. Ja si myslím, že pokiaľ to nepríde od ľudí, pokiaľ to tlačí nejaká politická strana, tak je to už od začiatku odsúdené na zánik, preto to vlastne ani neprešlo. Uh-huh. A potom, ako sa vlastne uzákonilo zrovnoprávne manželstvo, tak tu viac ľudia oslavovali to, čo sa vlastne dokázalo, namiesto toho, aby hľadali niečo proti tomu. Pretože, ako by som to povedal, ja si myslím, že je veľmi ľahšie niečomu zagratulovať, niečomu popriať, pretože je to pozitívny pocit, ako niečomu ubrať. Pretože to, čo sa rieši s otázkou LGBT+, nie je, že chceme ubrať niekomu nejaké práva, nechceme že deti nebudú chodiť nebudú môcť byť adoptované rodinami rovnakého rozličného pohlavia. Tu vlastne sa nikomu neuberajú žiadne práva, povinnosti, nikto mu nekáže, aby niekto bol gejom, homosexuálom, aby bol niekto transexuálom. Len sa snažíme, aby sme mali rovnaké práva, ako majú iní. Takže tam je ten rozdiel v tým, že tie negatívne veci, keď niekto chce niekomu niečo uprieť, tak vyžadujú viacej síly ako tie pozitívne. Stretol si sa ty niekedy v Argentíne s nejakými negatívnymi, ja neviem, feedbackmi alebo proste ľuďmi, ktorí reagovali zle na vás, na teba alebo na teba s partnerom? Vždy tieto veci sa stávajú. Nie je to len na Slovensku, samozrejme to aj v Argentíne. Musím povedať, že je to o mnoho menej ako na Slovensku. Stalo sa mi, že raz nás napadli jeden večer, keď sme išli na večeru. A samozrejme, tým, že existujem na sociálnych sieťach, dosť fungujem, tak samozrejme sa stávajú niektoré tie veci, že ľudia všelijako komentujú, ale ja už som si s tým nejako zvykol. Od malička som vždy prechádzal tým, že som musel nejako čeliť nejakým narážkam, nejakým komentárom. A som to nejako tak znaturalizoval do svojho života. Aj keď to nie je dobré. Myslím, že to nie je dobrá odpoveď. Myslím, že to nie je dobré, aby sme to naturalizovali. Ale nejako som si tam s tým zžil. Ale tiež stáva sa to aj tu. Čo si myslíš, že to, lebo čo je podľa teba dôvod toho, že na Slovensku nie sú ani povolené teda manželstva rovnakého pohlavia a ani registrované partnerstva? Toto je tá otázka, ktorú som sa najviac bál. Je to veľmi... Lebo napríklad, že v Česku aspoň sú tie registrované partnerstva povolené. A kde sme my, veď? Je to veľmi, ako by som to povedal, je to veľmi chulostivá téma. A ako začnem o tom rozprávať, tak by som chcel povedať, že ja mám veľmi veľký rešpekt voči všetkým ľuďom, voči tým, ako chcú žiť, čomu veria, čomu sa venujú. Vždycky som toleroval ľudí, pokiaľ na mne mi nerobili zle mojej rodine, tak vždycky som toleroval všetko. Taktiež mám veľmi veľký rešpekt voči katolíckej cirkvi, voči všetkému tomu, čo viera je, čo dáva ľuďom, čo,
v čom im pomáha, to samozrejme nemôžeme ubrať. A myslím si, že bohužiaľ ten najväčší problém je tlakom cirkvi a tým, ako niektoré veci prezentuje. Ono najväčší problém je s tým, že cirkev sa privlastnila inštitúciu manželstva. A musíme znova pochopiť, že manželstvo tu bolo ešte dávno predtým, ešte bolo uzakonené prvýkrát v starovekom Ríme. To bolo ešte dávno pred Kristom. Potom rôzne inštitúcie spolužitia dvoch osôb, čo boli ešte v starovekom Egypte, 2000-3000 rokov pre našim letopočtom. A potom môžeme sa dostať až do doby kamennej, kde vlastne vždycky nejakým spôsobom to bolo nejako riešené. A tým, že ľudia sa môžu zosobášiť aj v kostole a nemusia ísť na radnicu, sa to začalo chápať trošičku inak, to manželstvo. Preto tiež vlastne prišlo aj referendum na Slovensku, kde vlastne sa zmenila ústava, kde vlastne nám dali takú vodnú ranu nožom do chrbta, s tým, že sa zmenila ústava, kde manželstvo sa definovalo ako zväzok muža a ženy. Musíme pochopiť, prečo vlastne ľudia vstupujú do manželského zväzku a čo vlastne ten manželský zväzok je. Nechcem uberať katolíkom, pretože polovica mojej rodiny a skoro celá moja rodina sú katolícky založení a ja ich v tom rešpektujem, ja ich v tom podporujem, pretože je veľmi dobre v niečo veriť, pokiaľ nerobíme zlé druhým. Každý musí mať nejakú nádej, ale musíme pochopiť jednu vec, že ja som to tak nad tým premýšľal, že vlastne tá viera je o niečom v budúcnosti. Vždycky to náboženstvo o niečom, že vlastne ty sa modlíš k niečomu, čo sa stane. Že sa vlastne tak, ako keby stále pozeráš do tej budúcnosti a nepozeráš sa na ten svet, ako je dnes. Nežiješ v tej prítomnosti, kde sme a musíš riešiť tie problémy, pretože to, čo prežívame my a v mojej komunite, tak to sú problémy, ktoré žijeme dnes a musíme ich vyriešiť. Ja bohužiaľ s tým, že pôjdem do kostola, pomodlím sa Otče náš, no vyrieším môj problém, že nemôžem ísť na Slovensku s mojim manželom. Ja tieto veci musím vyriešiť a musíme pochopiť to, že manželstvo je niečo iné ako ten sľub, ktorý dáme v kostole. Ja nechcem odobrať to krásne, čo je povedať si áno pred farárom, s celou omšou, kostol plný ľudí, priateľov. To sú, aj keď ja sa označujem ako neveriaci, nemôžem povedať, že nie je to pekné. Je to určitá mágia, ktorá má nejaký vyšší zmysel. Ale musíme pochopiť, že ako my si, ako poviem to ako my, ale ako kradneme tú inštitúciu, toho manželstva a necháme ju len čisto v tej cirkvi, musíme pochopiť, že o to ukracujeme ďalších ľudí, ktorí možno ani nechcú povedať to áno v tom kostole. Možno, že len jediné, čo chcú mať rovnaké práva, chcú sa starať o svojho manžela, chcú mať istoty, chcú vedieť, že môžu cestovať po celom svete a nemusia sa báť o to, že sa náhodou niečo stane a budú musieť riešiť veci inak, ako bylo riešili iní. Takže ja nechcem hádzať tiež všetko na cirkev, ale bohužiaľ z tejto veci, ako sa to definuje, vidím ten prvý veľký problém. A potom samozrejme od toho sa odvíjajú i rôzne ďalšie problémy. Tam už potom je samozrejme, kedy chýba to vzdelanie, kedy chýba vlastne tá informácia. Pretože na Slovensku, v slovenskom edukačnom systéme a v škole. Systéme. Jeden veľký problém, že sa znova prioritizuje jedna vec. Ja si myslím, že je veľmi pekné mať cirkevnú výchovu, náboženskú výchovu od malička, aby deti, ktoré majú možnosť sa rozhodnúť, ísť jedným smerom, aby ju mali,
ale tiež musíme taktiež otvoriť ten druhý kanál, kde vlastne je, a to je vlastne tá sexuálna výchova, kde vlastne, ja si myslím, že jeden veľký problém na Slovensku o sexuálnej výchove je tak, ako sa nazýva. Ľudia už len slovom sex majú veľké tabu a boja sa toho a myslia si, že sexuálnou výchovou budeme vzdelávať deti, ako mať sex. Lenže sexuálna výchova zahŕňa o mnoho ďalšie veci. Ja si myslím, že mali by sme tomu zmeniť totálne meno a nazývať to nejakou inou výchovou. Ja by som dal taký príklad ako napríklad v matematike. Keď v matematike učíme 1 plus 1 je 2, matematika je vlastne veda faktov. Ak my v niektorej výchove niektorý fakt, pretože nechceme ho učiť, pretože sa rozhodneme, že neexistuje, aj keď existuje, tak tá rovnica nám nikdy nevyjde. Pretože to, čo vlastne teraz sa stáva, a nielen na Slovensku, niekde na svete, kde vlastne sa zatvárajú oči pred rôznymi vecami a neučia sa veci tak, ako sú, tak to ako keby v matematiky by sme učili 1 plus sa rovná 2. A tam nám chýba tá podstata, tá ďalšia jednička, ktorá nám dá tomu zmysel. Takže vlastne si myslím, že veci tak, ako sú reálne, tak by sme ich nemali učiť vôbec, pretože rozširujeme potom hoaxy a neplné informácie a potom bohužiaľ mladí ľudia sú z toho zmetení a nevedia, čomu veriť. A pretože ja to vidím napríklad na svojej neteri. V škole ich učia rôzne veci a potom im hovorím veci, ako to žijem ja, potom oni vedia rôzne veci na sociálnych sieťach a sú z toho zmetení a nevedia vlastne, že čo je vlastne pravda. A ako to vyzerá napríklad v argentínskych školách, alebo aké majú argentínske deti o tom informácie, že či u nich existuje niečo ako nejaká sexuálna výchova v takom širokom, naozaj širokom ponímaní? Existuje. Už od škôlok existuje vlastne to, že sa tak nejako naturalizuje, že existujú rodiny z rôznych, rôzne rodiny, existujú rodiny so slobodnou mamičkou, so slobodným otcom, s dvoma otcami, s dvoma mamami. To sú vlastne tie základné veci, kde sa to vlastne naturalizuje u týchto mladých ľudí. A potom postupne, ako prichádzajú rôzne ako deti dospievajú, tak samozrejme sa pridávajú rôzne informácie. Veľmi dôležité, pretože samozrejme o tej sexuálnej výchove, aby sme odišli od tej otázky LGBT, tiež je veľmi, veľmi dôležité rozprávať o téme kondomov, o zodpovednom sexuálnom styku, kde vlastne na tých sexuálnych výchovách, už potom teda neviem od ktorých rokov, nechcem sa hodiť do tejto témy, pretože som sa to ani nepripravoval, neviem od ktorého roku vlastne funguje takto tá sexuálna výchova, ale je veľmi dôležité, aby tieto veci neboli tabu, pretože tým vlastne predchádzame rôznym problémom, ktorým vlastne naše deti a nová generácia môže prísť do styku. Máš pocit, že možno v Argentíne aj sú rodičia otvorenejší voči deťom, čo sa týka napríklad nejakých sexuálnych tém, že áno, naozaj u nás je to také, že keď príde na tú tému, tak obom stranám je nekomfortne, ako keby, akože záleží, to je to individuálne, ale že či možno v Argentíne je to uvoľnenejšie v domácnostiach? Ja si myslím, že je to trošku uvoľnenejšie. Neviem, čím to je, či je to tou kultúrou, alebo je to tým, že vlastne, ja som to aj v predchádzajúcom rozhovore hovoril, že vlastne Argentína je tvorená imigrantami, ktorí vlastne odišli z Európy, aby žili slobodne. A myslím si, že tým je to vlastne aj spôsobené tým, že tá spoločnosť je tu viac tak vlastne otvorená a snažia sa vždycky žiť v súlade so všetkými. A možno z toho pramení aj to, že v tej rodine majú trošičku iný vzťah a rozprávajú o niektorých veciach viac otvorene. A myslím si, že nie len o tom, pretože tu hlavne záleží o tom rodičovi, aby vlastne trošičku sa
otriasol a povedal si, musím o tom rozprávať, pretože je to mojou zodpovednosťou podať tú informáciu a naučiť niečomu moje dieťa, pretože keď potom moje dieťa urobí nejakú chybu, tak si môžem len otrepať hlavu o stenu, že som mal tú možnosť a len kvôli tomu, že som sa hanbil o týchto témach rozprávať, tak som mu tú vec, ktorú som sa ja naučil vo svojom živote, tak som mu tú informáciu nepredal. Pretože ja napríklad, prirovnám to napríklad tým, ako ja vlastne riešim veci s mojimi zamestnancami tu. Veľakrát sa mi stane, že sú nejaké témy, ktoré sú nekomfortné pre mňa, aby som to s nimi vyriešil, ale vždy rozmýšľam v záujme z mojej reštaurácii. Čo by urobil majiteľ reštaurácie, čo musím ja urobiť, aj keď ja ako kanál, ktorý to musí komunikovať, sa možno, že cítim trošičku nekomfortne, nepáči sa mi to, je to nejaká chulostivá téma a musím to vyriešiť. A to, takisto to, snažím sa to brať aj z pohľadu toho rodiča. Že tým, že sme sa stali rodičmi, bereme na seba aj určitú zodpovednosť, s ktorou vlastne prichádza to rodičovstvo. A to je tiež naučiť deti, aby nerobili rovnaké chyby, ako sme robili my. A samozrejme, nie len v štúdiu, tá sexuálna téma je veľmi, veľmi dôležitá, pretože môže mať veľmi devastačné dôsledky. A ešte posledná otázka na spoločnosť. Napríklad v spoločnosti sa pri večeri, akože možno to už je trošku že veľa, ale že či aj napríklad s priateľmi, s rodinou sa ľudia bavia viacej o sexe ako my tu, lebo neviem si predstaviť, že niekto príde a teraz zhromaždení 15 ľudí tam niekto začne rozprávať že o nejakých sexuálnych veciach. Ja si myslím, že to majú dosť tak naturalizované, že nemajú s tým nejaký veľký problém. Samozrejme, že pokiaľ je nejaká veľká skupina, nevšímam si, že by nejako vyťahovali sexuálne témy, ale pokiaľ sme v nejakom úzkom kruhu kamarátov a rodiny, nevidím v tom nejaký problém. Ono je dosť dôležité o tom, ako predáš tú informáciu. Dosť dôležité, ako to prezentuješ a pokiaľ ty si to sám sebe ten problém vyriešiš, a ideš do toho s chladnou hlavou, neprijavuješ žiadne známky nervozity, musíš si to vlastne sám sebe vyriešiť, tak potom aj tie deti to pochopia. Pokiaľ tie deti vidia rodiča nervózneho, že sa mu o tom nepáči rozprávať, tak takisto aj tie deti sa nejako o tom nebudú chcieť rozprávať. Ja sa vždy snažím tieto veci riešiť veľmi naturálne a nazývať veci takými slovami, aké sú a nerobiť zbytočné nejaké opletačky, pretože tým, že nedáš tú správnu informáciu, tiež to dieťa to nemusí správne pochopiť. A potom vznikajú všelijaké iné myšlienky, konšpirácie a už on potom bude mať nejaké iné problémy do budúcnosti. Máš pocit, že na Slovensku sú ľudia, ktorí idú do heterosexuálnych zväzkov, aj keď cítia niečo iné? Že pod tlakom spoločnosti sa nechajú proste viesť a sú tam, kde nie sú až tak spokojní? Určite. Veľa ich poznám zo svojej osobnej skúsenosti. Samozrejme, nebudem hovoriť to, pretože každý má právo na súkromie. A ja som bol jedným časom takouto osobou. Aj keď som teda netvoril nejaký dlhodobý vzťah, ale tá spoločnosť ťa tlačí do toho. Už od malička som počúval zo strany strýkov, starých rodičov, kedy donesieš priateľku, kedy sa zosobáš, kedy budeš mať deti, kedy. A to sú také otázky, že ten človek len aby zostal za dobre s rodinou, aby si to teda, dajte mi už pokoj na chvíľu, tak začne teda sa správať tak, ako spoločnosť chce, aby sa správal. A bohužiaľ niektorí sa v tejto klietke aj uzavrú a nedokážu z toho odísť. Ja by som to nerozprával, že nedával tú vinu za tých ľudí, ktorí bohužiaľ sa dostali do týchto zväzkov,
Tak tiež by som nechcel nejako ani zbytočne hádzať všetko na spoločnosť. Ono je to viac tak nejako pol na pol. Ale mali by sme to pochopiť tak, že ten človek niekedy sa môže aj uzavrieť. Niekedy tá hlava s tou sexuálnou stránkou nejde v rovnakej linii, v rovnakej sfére. A ten človek si niekedy môže zameniť v hlave informáciu, čo je láska a čo je zvyk. Mm-hmm. Takže už niekedy aj zo zvyku, že majú vlastne tú osobu vedľa seba rádi, ako kamarátku, ako niekoho veľmi blízkeho, odporu. Tak nechcú odísť z toho vzťahu. A potom sa stáva, že potom sú manželia alebo manželky, ktoré vo vyššom veku, kedy vlastne už nemajú na to silu, aby to ututlávali. Nejak rozbili a jasné. Mhm. Tak sa rozvedú a potom sa hovorí, že rozbijajú rodiny. Ono je to veľmi zložité. A hlavne na Slovensku, keď tá spoločnosť ťa strašne tlačí do toho, aby si tvoril ten zväzok muža a ženy, a niektorí to nerobia len preto, aby odobrili sa spoločnosti. Oni to niektorí robia preto, aby prestali trpieť trošku. Pretože je iné byť gejom a lesbičkou a transexuálom vo veľkom meste, Žilina, Bratislava, Banská Bystrica, Košice, je iné byť v malej dedinke. Kde sú dediny, kde sú 600 ľudí a 700 obyvateľov, kde ťa každý pozná, každý ťa súdi už len ako vyjdeš oblečený s košom a nehovorím o tom, ako ťa súdia o tom, kto si, čo chceš byť, koho máš rád, ako sa obliekaš. A ľudia chcú prestať byť videní tým, koho majú radi a chcú byť videní tým, kto sú. A už len kvôli tomu vytvárajú tieto zväzky, aby mohli byť aspoň z jednej časti tým, kým sú. Aj keď tých 90% tým, kým sú, bohužiaľ, nechávajú v ústrani. Keď muž napríklad, dajme takýto príklad, vojde do takéhoto vzťahu, teda že so ženou, tak on s ňou dokáže aj sexuálne fungovať, že dá sa to? Môže si on nejak nastaviť, že áno, s tou ženou aj treba mať aj ten sex, povedzme, že nie je taký pravidelný, ale že aj, či sa to jednoducho dá nastaviť tak, aby ten orgán mužský bol funkčný? Keď tam není tá chémia v podstate. Nastaviť veci sa nedajú. Sexualita nie je vypínač, kde môžeš ísť z heterosexuality do bisexuality a potom do homosexuality. Zaprvé, tým, že sa niekto vyspí, tým, že má niekto sexuálny vzťah alebo sexuálnu skúsenosť s mužom, nerobí homosexuálom takisto, ako ženu so ženou nerobí lesbičkou, takisto ako mať jeden vzťah so ženou ťa nerobí heterosexuálom, takisto ako mať dva vzťahy s mužom a ženou ťa nerobí bisexuálom. Tam je veľmi veľká škála a je tam veľmi veľký rozdiel. Taktiež musíme pochopiť, že sú to trošičku chulostivé témy na rozprávanie. Ja s tým osobne nemám vôbec žiadny problém rozprávať o týchto témach. Môžu byť ľudia, ktorých sa to môže trošičku dotýkať, rozprávať o témach pohlavných orgánov a ako fungujú. Ja našťastie mám tieto veci úplne v poriadku. O tom rozprávať. Musíme pochopiť to, že pohlavné orgány fungujú na tom, že fungujú na určitej funkcii slasti. A pokiaľ tam funguje táto časť, hlava sa úplne odopne a môže fungovať rovnakým štýlom. Takže tým, že si gej, ti vlastne nie. A ako by som to povedal? Tam dole ti to funguje rovnako.
či pre tebou je muž alebo žena, aj keď ťa môže priťahovať, ale nie. Pokiaľ niekto vynaloží dostatočné úsilie, dá sa to. To máš, ako by som to povedal, žena, aby sme sa nepozerali len čisto na muža, nie? Hej, jasné. Žena tiež dokáže dosiahnuť orgazmus so ženou aj s mužom. Áno, záleží len od toho. Jasné. Kedy si ty začal na sebe pozorovať, že ťa nepriťahujú ženy? A ako to bolo? Ja už veľmi od malička. Ja si myslím, že to bolo už... Ja som chodil na gymnázium, takže myslím, že v nejakých 10-11 rokoch som si začal všímať, že by som tak nejako pokúkával na spolužiakoch a nejako som si ich tak idealizoval. A už v tej chvíli som tak nejako všímal, že možno, že pôjdem to inou stranou. Samozrejme, ako som sa snažil, aby som trošičku ukludnil moju rodinu a všetky ľudí dookola, takže boli tam nejaké priateľky. Nedošlo síce k sexuálnemu styku, pretože to ma nejako nikdy nelakalo. Ja som si vždy to dievča som si hľadal len kvôli tomu, aby som urobil mamu šťastnou, aby som babke povedal, že možno, že niekedy bude mať vnúčata, aj keď teraz síce nebude s tým žiadny problém. A od tej nejakej doby, myslím, že od takých 13 rokov som mal v tom 100% jasno. Mali by aj nie ľudia z LGBT komunity navštevovať tie gay pridy, aby teda vlastne akože dali najavo tú podporu, že chcú, aby tá komunita sa mala sociálne lepšie a vyššie? Ja by som definoval gay pridy a dvoje pochody. Za prvé, je to oslava, aj keď stále ešte sme, teda bojujeme za rovnoprávnosť. Vždy na tých prajdoch sa oslavuje sloboda. Sloboda toho, aby si sa preukázal tak, ako si. Sloboda zamilovať sa do koho chceš, obliecť sa, ako chceš, volať sa, ako chceš, dať si účes, aký chceš. A to je vlastne ten zmysel toho. Asi myslím, že tu napríklad v Argentíne vždycky na pochody idú rodiny s deťmi. Je to veľmi, veľmi, veľmi príjemná udalosť. A si myslím, že je veľmi dôležité, aby rodiny, ktoré podporujú našu komunitu, išli do tých ulíc už len kvôli tomu, aby sa videlo, že sú rodiny, ktorí nás podporujú. Že nie je to len o tom, že je tam proste chalan, ktorý je proste natlačený v koženom oblečku. Čiže celkovo je to taká oslava tej slobody a proste príjemná atmosféra a event, na ktorý chodia aj rodiny. Aj keď sú krajiny, kde je to oslava a sú krajiny, napríklad ako Slovensko, kde je to ešte stále boj a aj keď sa snažíme ukázať to s úsmevom, so šťastím, tancovaním. Radosťou. Radosťou a pozitívnou energiou. Je to stále boj za to, aby mladí ľudia nepáchali samovraždy, aby ľudia neboli napádaní na uliciach, aby manželia nezomierali na nemocnicích vôzkach osamotení, aby deti rodičov neboli diskriminované, aby nás ľudia videli, že tento problém existuje, aj keď sa snažíme zatvárať si oči, tak tento problém tu bol a bude. Jediný rozdiel je v tom, že naša generácia je o trošičku silnejšia a nemá problém na ten problém poukázať. Pretože musíme si uvedomiť, že tento problém nie je nový. Tu bol vždy tento problém, vždy tu existoval. Len to, že z nejakých dôvodov
komunistického režimu alebo niektorých iných režimov bol utlačaný a nebol možný byť propagovaný a nehovorilo sa o ňom v takej miere ako dnes. Rád by som podotkol jednu vec, čo sa týka tých duhových prajdov. Vidím, na Slovensku som videl strašne veľa komentárov o tom, čo ľuďom vadí, že sú veľmi ľudia, ktorí idú, že to moc sexualizujú. Ako som povedal, že ten chala natračený v koženom oblečku. Ja by som to vysvetlil tak. Ľudia si môžu obliecť čokoľvek, čo chcú. Pokiaľ nechýba im rešpekt voči druhým, ak sa to niekomu nepáči, tak má možnosť sa otočiť a nepozerať sa. Ja si myslím, že pokiaľ by to bolo v rozpore s nejakými sexuálnymi praktikami, tak prvé, čo by prišlo, tak polícia zakročí a nenechá samozrejme tých ľudí pochodovať. A taktiež je jeden problém. Keď som bol pred troma rokmi, keď som bol na Slovensku, tak sme boli v Afrodite s môjim manželom a boli sme v bazéne. A jedným časom sa približili, sme sa objali. A prichádzal pán s dvoma deťmi a zakrýli im oči. Ale vedľa nás bol heterosexuálny pár, ktorý sa boskával tak bášnivo, že až som si myslel, že možno, že pod tou vodou sa deje niečo viac ako len... Boskávanie. A si myslím, že teda prečo nám nevadí vidieť heterosexuálny pár boskávať sa skoro, mať sexuálny styk na zastávkach autobusov, v bazénoch. A vadí nám jeden človek, ktorý si obliekol obleček z kože, mi príde trošičku z cesty. Samozrejme, pokiaľ sú situácie, kedy niekto prekročí tú hranicu tej otvorenej sexuality, samozrejme sa stávajú tieto veci takisto, ako sa stávajú v heterosexuálnych prípadoch, sa stávajú aj v našich. Ale nemôžeme brať jeden prípad ako a generalizovať ho. Takže tak by som to vysvetlil, že prečo vlastne ľudia, niektorí hovoria, že proste niektoré tie kostýmy sú moc sexuálne. Čo je moc sexuálne? Kostým na prajde? Alebo dvaja ľudia skoro prevádzajúci sexuálny styk medzi dvoma deťmi, kde vlastne ten rodič sa rozhodne zakryť tie oči pred homosexuálnym párom, ktorý sa objíma a nechá tie deti dívať sa, ako skoro predvádza heterosexuálny pár pohľavný styk v bazéne. Takže ja si myslím, že tam je ten veľký rozdiel, aby sme sa pozerali na veci rovnakého hľadiska. Ako často sa v Argentíne objavujú nejaké reklamy, filmy alebo billboardy s homosexuálnymi párami alebo s takouto tematikou? Lebo u nás bola jedna reklama cez Vianoce a spisovala sa proti tomu petícia. Bola jedna za celý rok. Je veľmi veľa. Tu, ako som vždy povedal, tu veľký problém už nehrá homosexualita a bisexualita. Tu sa viac snaží vzdelávať o transsexualite, týchto problémov, takže je toho veľmi veľa hlavných osôb v mediálnom svete sú otvoreným gejomi, lesbičkami, takže taktiež vlastne aj tie mediálne kampanie na tom dostávajú a majú dosť veľký úspech. Je to veľmi pekné, mne sa to páči, ako to zakomponujú do takého každodenného života. Tak, ako to v skutočnosti je. Pretože, ako hovorí môj manžel, to, čo sa nevidí, tak to neexistuje. A čo neexistuje, nemôže mať práva. Takže na to, aby sme mali práva, to musíme vidieť, aby niečo existovalo. A si myslím, že tým, že vidí niekto lesbičku alebo geja alebo transsexuála v nejakej
reklamnej kampane, tak sa mu nerobí klik v hlave, že idem vyskúšať. A keby vyskúšal, tak to neurobí z neho homosexuála. Možno, že jediné, čo z neho urobí, je viac otvorenejšieho človeka a si začne všímať, že naozaj títo ľudia žijú vedľa nás. Máš nejaký odkaz, ktorý by si chcel dať či už Slovákom alebo celej tejto komunite? Ach, za prvé, viac lásky, menej nenávisti. Vždycky je tak, že tie negatívne veci nás stoja viac energie ako tie pozitívne. Takže namiesto toho, aby sme niekomu niečo odopierali, skúsme ho pochopiť. Skúsme sa opýtať prečo. Skúsme, teraz by som chcel možno hovoriť pre rodičov, ktorí vlastne sa stýkajú s týmito situáciami, že vlastne deti sa im priznajú alebo nejakým štýlom zistia, že sú homosexuáli, gej, lesbičky, transexuáli. Za prvé, dieťa neprestane byť vašim dieťaťom. Dieťa práve v tej chvíli vás potrebuje najviac vo svojom živote. Ja, keď som začal byť otvorený s mojou maminou, tak som ju veľmi veľa potreboval. Veľmi veľa som potreboval, takže to, že niekto o niečom nevie, neznamená, že neexistuje. Mali by si sadnúť s nimi, otvorene sa porozprávať, snažiť sa to pochopiť. A ak to nedokážu pochopiť, tak tomu nezabraňovať. Pretože tým, že niečomu zabrániš, tak vlastne tie deti si budú hľadať rôzne iné cesty. Bohužiaľ veľmi, veľmi, veľmi veľakrát, veľmi nebezpečné. Ja som mal veľmi veľa nebezpečných situácií v mojom živote vďaka tomu, že som to musel skrývať. A aby vlastne si to tak uvedomili, že za každým týmto prípadom je len jedna osoba, ktorá chce len jednu jedinú vec. Nechce nikomu zle. Chce len ľúbiť, chce byť ľúbený, ľúbená a chce rozkričať to do celého sveta. Chce mať istoty, chce len žiť svoj život tak, ako ho chcú žiť všetky ostatní. Nič viac. Ďakujeme ti veľmi pekne. Dnes sme sa rozprávali s Jakubom Šankom. Verím, že je dobrý otvorený rozhovor. A budeme sa teda počuť o takýchto témach aj niekedy na budúce, pretože sme sa rozhodli rozšíriť ten koncept toho zmapovaného a dať sa možno aj do takýchto tém. Takže ak by vás nejaká takáto iná téma napadla, tak nám kľudne napíšte do komentu. Ja ti veľmi pekne ďakujem, Jakub, že si nám takto krásne otvorene porozprával. A teda držíme ti palce a nech sa čo najskôr dostaneš na Slovensko aj skrz koronavírus. Ja ďakujem veľmi pekne, taktiež by som chcel veľmi pekne poďakovať portálu Startitu, že prináša tieto témy do povedomia, pretože na sociálnych sieťach je veľmi veľa práv, veľmi veľa lôž, taktiež médiá niektoré veci prekrúcajú, takže chcem veľmi pekne poďakovať a myslím si, že ste na veľmi dobrej ceste stať sa jedným z najlepších portfólií na Slovensku. Áno, sami ste to počuli a my sa teda vidíme, počujeme budúci týždeň. Majte sa krásne. Čaute, ahojte.